Čaute, ja som Komente. Čaute, ja som Marges VK. Toto boli práve netopiere a toto je Marek, tento zelený. A som takýto sexy červený. Takže sme na akom sme serveri povedz. Ale teraz som to No proste tu maximálny počet hráčov to je 39 000. Neviem, čo sa tu robí, ty si tu bol. Ja som tu bol akože, sú tu rôzne ako také hry, do ktorých môžeš ísť, vieš. Ako ani ja toto tu poriadne nepoznám, ale... Poďme preč, lebo tu je to úplne zabugované týmito cigáňmi. Tak ideme niekam do prírody. Ideme, stavať... Stopier! Tam je oný, Island. Shit, Niko. Tam sa ako dostaneme? Asi nejako, čo? Kde si? Jak si tam odletel? Tu sa dá... Tu čo robí? Ty si na ňom jazdil? Tu čo urobil ten cigáň? On ma zhodil dole. Kde si? Ja neviem. Lebo ja vôbec neviem, ako... Tu si, počkaj. Kde si? No ja som... Neviem, ja som teraz pri takom rúžovom villagerovi, ktorý tu má takú demetnú kravu. A psa, že Spike. Ja vidím. No tak čau. No poďme radšej hneď na nejakú... Poďme tam preč. Na nejakú hru, nie? Ale tam nemôžeš ísť zatiaľ. Ne? To ešte sa len robí, vieš. Aha. Nevyzerá to tak. To vyzerá keby grifoval volakto. Tak poďme už na nejakú hru. OK, čakaj ty vole, lebo ty si úplne odletel. Veď keď dvakrát... Ja už som na to prišiel a ja. No. Tak poďme, ak chceš. Tak ideme... Klikni asi na, dáme si to Dragons iba. Klikni... A či mám na to kliknúť? Pravím. Počkaj, akože čisto. Hej, a do akého serveru pôjdeš? Poďme do serveru 7. Fajn. Idem. Som tam a ja. A čo sa tu robí? Takže tuto máš také, že vlastne si na jednej lodi a musíš sa ochraňovať proti takým drákom, musíš vlastne vydržať čo najdlhšie. A tuto vpredu, kde si? A jak to mám vydržať, keď to nemám ani zbraň? Veď toto budeš mať potom. To zase vidíš, že to naklikneš pravým a budeš mať tu veci. Tuto môžeš za 2000 gemov mať a tuto môžeš mať, keď máš ultra. Tuto máš iba tohto tu jedného. A vlastne... a čím vlastne dlhšie vydržíš, tým máš viac tých gemov a gemy sú vlastne v tejto hre ako keby peniaze. Kamo... Kde si? Tu si. No čau. A musíme ísť čo najvyššie. Ešte sa nedá... Už teraz. Shit, Niko, bež dole. Dole hlavne. Dole. Prečo? Dole, ja idem dole. Tak ja ako ešte si... Fuj, lagy. Tak to bude vieš, lebo oni to tu ničia. Prepadlo. Ja som zdrhol dole, ja som sa zdrhol. Ty kokso, aké lagy. Ty kokso. To je s tým lagy. Tak sa spomínam. Už sa to tu zničí. Oh, shit. Kamo, Niko. Ja musím zdrhať. A nie. Ja som aké zadel po expertšie, ako neviem ako ty. A ja... Ne! Ja som zomrel! A teraz sa idem na lebo keď si mŕtvy, no tak sa môžeš pozerať. Tak buď tak dobre, budeš víťaz. Že zomreli 9 a žijú ešte 7, vidím ťa. Ja že sa ako znovu drožím, live je to vytal. Ale to sa akože ešte prežije. Ty kokos, to tu... Pozor! Ne, ja som padol. Doriti. A tak teraz chvíľu, počkaj. Ja tu lietam. Hej, veď toto už si mŕtvy, ako keby vieš.
Aha, ježi, ty koks. Tak nechme, že už dajú. No, tak už nemám tam ísť. Ale na čo máme sekery potom, keď my s nimi nemôžeme Môžeme robiť? nič takto podrieť než tých drakov. No tak to už asi vypíčiš, keď máš sekerku. Teda no, dať, aby proste tam išli. Tak padni. Už dva. Ja som na obláčiku. Dobre, vyhral, vidíš? Pevne sú druhé miesto, tretie miesto. Aha. Akože Creeper Hunter, no tak asi, že... Dobre, a teraz... Tam vidíš, že plus 10 gemov, alebo neviem koľko, a potom má aj... You have 20 gens. No, Mám 20 genov. no, Genov. gemov. Ostaneme tu ešte, Je. Poďme do toho houseu tam. Houseu, tak okej. Tu nemôžeš použiť tú rýchlosť. Idem tu spať, počkaj. A vlastne, som zabudol povedať, že ty máš vlastne takú schopnosť, ty máš len to, že keď vlastne klikneš pravým, kliknete hore a klikneš pravým, No. tak vyletíš a to môžeš používať koľkokrát chceš, ale iba za nejaký čas vieš, že sa to proste nabíja ako keby. Počkaj, ešte raz, jak to urobím? Že máš tú sekeru, klikneš pravým a vyletíš. A potom to máš použiť čo ja viem znovu za 15 sekúnd, ale tak. Aha, dobre. To ti niekedy môže zachrániť. Aha. Pozri, ako dám. Počkaj. Ježiš, už zase? Pomoc. Čo? Ja som ešte nevybral nikoho. To nemusíš, to tam môžeš, ale nemusíš, lebo niekedy ti to proste automaticky, ale samozrejme okrem tých dvoch. Kde si? Hore niekde úplne. Teraz musím zdrať potom a rýchlo dole, boha. No. Ja skápem Ja teraz vidím, ako prvý, lebo vidím som ťa. hore. Rýchlo do podpalubia, kámo. Ja som rýchlo bez do podpalubia, či ešte nižšie. Ja idem vyššie. Ja idem úplne dole. Je najlepšie ísť úplne dole, lebo to sa nezabíja. Možno. Ja zatiaľ žijem výnimočne. Pozor, voda ťa zabíja teraz. Hej. Už tečie voda, kámo. Vidím to. Ty ešte žiješ? Ja žijem, ja som ešte úplne hore. Fajn. Kokso. Ja stále ešte žijem, to není možné. A ja... Štyria sú mŕtve, 12 ešte žijú. Aha. Tak ešte ale dosť veľa. Ojojoj. Ja tak líbol ten drak na skoro. Že? To ma tu. Tá voda ma zabíja. Hej no, veď ho je. Takže aj ma... 6 ešte žijú tí. Teda 9. Ty kokso, pozor, drak tam ide. Ja ešte žijem, čože? Nie tak podsať, ale tak ide. Kámo, sopke bývajú najlepšie veci. Jo. Som medzi troch, ktorí ešte prežili. Ty žiješ? Hej. Jo, iba dvaja. Iba dvaja. Ešte traja, a už teraz traja. Jo, ja som to vyhral. Hej. Congratulations. Ja. Ty si najlepší tam. OK, takže ideme. Chceš nejaký iný mod? Či... No, môžeme iný. Tak mod, daj lebo- zás, vieš, tie hodinky a klikni pravým na to. A čo? Aha, dobre. No tak poďme znovu, že na konci toho serveri, vieš, aby som... Počkaj. No, takže ja som na 5. Tak ja som tam tiež. A už ťa vidím. Poď kto, ideš za Hej. mnou? Fajn.
Ideme do tohto Super Smash Mode. Tak ako môžeme, ale ani ja neviem čo to je, tak ideme to. To nevadí. Poďme do One, 80-ky, okej? Počkaj. Či nie, počkaj. 80? Nie, počkaj, všetky sú 3 a... Poďme do 12. okej. Ne, to sa už nedá. Do 80. Ja tam som? Kde si? Tak ja idem preč, okej. Počkaj, do 12 si? Hej, ale ja som išiel preč. Tak Vydrž. poď do 46. Vydrž. Počkaj, jak to otvorím, boha? Mne to nejde. Vydrž, vieš. Ja už som tam, fajn. Ale ja tam nejsem. Do koľkátky si Tak. išiel? Bola to druhá zľava. 35-ky? Ne, 82 to bola. Tak ja tam budem. Ne, počkaj, Gens 39. Počkaj, to je nič asi, že? Tak ale si chod sa ďal preč rýchlo. Sakra. Už si išiel? Áno, kokos, tesne. Fajn. Takže, kde si teraz? Ja som na tom serveri 5. Tu smoš? Hej, poďme si... Jaj. Áno, poďme do toho smož. Vieš, tam, kde sme No. boli teraz a... A počkaj, 51. takže ideme do 51, to je ktoré? Dobre. Kde si? No, klikol som na join a nič sa... No Už si dobre, tu, už som hurá. tam. Fajn. Takže toto neviem, tak ukáž, čo môžeš vybrať, čo chceš byť, tak ja skúsim. Počkaj, takže díky, že si pozreli tento let's play a vidíme sa pri druhej časti.